Hodinky Casio G-Shock sú pánske hodinky s priemerom 45 až 4 mm a technológiou Quartz. Materiál remienka je plastový a vodocnosť dosahuje 200 metrov. Tento modelový rad Casio ponúka duálne zobrazenie času a luminiscenčnú vrstvu pre lepšiu viditeľnosť ciferníka spolu s funkciami budíka a stopiek. Hodinky obsahujú praktický kalendár a ukazovateľ dátum. Farba ciferníka a remienka je čierna. Z Alza Plus si teraz môžete nechať bezplatne doručiť výrobok do ktorejkoľvek z našich predajní. V prípade menších balíkov môžete využiť ktorýkoľvek Alza Box vo vašom okolí. Okrem toho má nakupovanie na Alze niekoľko výhod. Ponúkame širokú sieť Alza Boxov po celom Slovensku, doručujeme aj cez víkendy a akceptujeme rôzne spôsoby platby vrátane kryptomien. Zákaznícka linka je k dispozícii 24 hodín denne. Nájdete u nás podrobné informácie a používateľské recenzie k našim produktom.